No takže čaute ľudia, dneska vás zdravím pri novom videu z tejto série, neviem, či som to povedal, ale o tejto hre, čo robím to video, čo bolo predchádzajúce, to je v podstate tiež, čo sa začlenuje do tejto série. Neviem, či viete, ale asi som to v tom minulom videu nehovoril, že vlastne keď budete vymýšľať a písať mi to do popiskov, tak vás poprosím, môžete vymyslieť aj príšeru. Príšera by mala byť taká, že jej viete vymyslieť, že ako sa bude pohybovať, ale mala by sa vedieť pohybovať, že sama, hej. Že proste nikto by za ňu nemal hrať. A okrem toho by som vás aj poprosil, aby tá príšera mala nejakú schopnosť, ktorú by vám proste urobila, hej. No a tí, čo ste sa mi ohlasili, tak ďakujem za ohlasy. No a bol by som rád, keby ste mi dali like a odber. A teda určite by som nebol smutný, kebyže sa dostaneme do takého štádia, že urobím normálne celú hru, hej. Ja teraz vlastne kreslím príšeru, teda dve príšery, ktoré sú v nejakej kalnej vode. A v tejto kalnej vode sa proste plávajú, no a je to aj také bahnité, to už uvidíte. No a vlastne tie príšery, no tak oni sú v podstate, oni majú takú schopnosť, že vám kradnú zlato či nie zlato, ale orgorit nejaký, ktorý máte, myslím, že jeden. No a okrem toho vám teraz idem porozprávať ich príbeh, teda to, čo sa s nimi deje teraz. No a oni vlastne, preto je tam to bahnité a bažina, pretože sa to nachádza v jaskyni, no a oni si hľadajú také bezpečné miesto, kde by mohli nám dať svoje vajíčka, no a je to vlastne taký párik, no. Takže asi tak, no. Fakt by som vás poprosil teda o ten like a odber a to je všetko. Tak čaute.